V pondelok 28. júna sa na ihrisku pri Belej uskutočnil beh olympijského dňa, ktorý má vo svete dlhoročnú tradíciu. Do behu sa zapojilo 600 detí z materských a základných škôl mesta. Na podujatí sa zúčastnili aj účastníci olympiád z nášho regiónu. Boli nimi napríklad biatlonisti Pavol Hurajt a Janka Gereková. Obaja deťom porozprávali o myšlienkach olympizmu, samotného športovania a rozdali im aj autogramové kartičky. Organizátorom podujatia bolo mesto spolu s olympijským klubom Liptová a centrom voľného času Lienka. Víťazi boli ocenení olympijskými kličkami, suvenírmi a diplomami. Význam tohto podujatia je predovšetkým v myšlienke šírenia olympizmu a zapojenia čo najväčších mas, čo sa týka športovania základnej lokomócie behu. Náš olympijský klub Liptová je v tomto najlepší na Slovensku, jednak čo sa týka kvantity zapojenosti, ale čo sa týka aj kvality. Máme tu najviac olympionikov zúčastnených, ktorí nám pomáhajú, čo sa týka propagácie rôznych podpisových akcií a svojou prítomnosťou. Tak určite beh olympijského dňa má veľkú myšlienku. Chce motivovať tých žiakov, tie deti, aby sa dostali k športu bližšie. A jeden deň síce v roku je dosť málo, ale určite ten beh pritiahne tých žiakov k tomu športovaniu. To je z jednej stránky a z druhej stránky chceme, aby sa odchytili tie nejaké talenty, aby z nich vyrastali veľmi dobrí športovci. A taktiež, ako som už povedal, je motivovať tých žiakov k tomu športu, aby nesedeli doma za počítačmi, aby sa venovali tej športovej aktivite a aby boli zdraví, aby každý v rámci svojich možností prispeli to svoju športovú aktivitou ku svojmu zdraviu. Ja viem, že všetci nebudú olympijskí víťazi z týchto detí, čo bežia, ale určite niekto sa s ním môže stať a to je hlavná myšlienka. Všetci bežci podali oduševnené výkony od najmenších škôlkarov až po deviatkov, ktorým sa však na úvod moc závodiť nechcelo, ale nakoniec si to všetko vynahradili. Podujatia sa však nezúčastnili žiaci stredných škôl, čo je výzva pre usporiadateľov na budúci rok. Lenka Moravčíková, Televízia Liptovský Hradok.